136 cm a zahral to live na voľnobe. Hej! Keď som bol malý chalan, malá pomotaná hlava, dospelý na cediny, môj rovesníci naprsali. Keď som bol malý pagan, často som sa sám hral a zavretý šarm, my sme len so svojimi predstavami. Ostatné malé deti nechceli a nechápali a hrali sa so mnou, až keď to rodičia prikázali. Doma sa ale mení a dnes aj tie malé deti pochopili, že to pokazili, keď ma obchádzali. Škole ma šikanovali a vysmievali sami tí istí, čo ešte teraz vypali úsmali mami, tí istí, ktorí som nebával sestra koncertová. Čo doteraz furt nevedia, že kto je kto. No to ma teší, to ma neskutočne baví. Možno iba tak a tomu nie ste dodnes všetci podrezaní. A prajem vám, aby ste vychovali takých, jak ja. Podaj, vy ste všetci urobili zmenu do sveta. Toto sa nestane, minimálne dneska ne. Chvíľu to trvá, než ľuďom iba prestane. Musia to vidieť a zažiť na vlastných detoch. Je to rovnaké, keď Peťák musí zažiť detos. A keď sa spamätáte, prajem veľmi veľa šťastia. Dúfam, že čo skoro všetci pochopíte, kde je pravda. Kebyže sa modlím, tak sa každý deň modlím za vás. Pičujem sa, mučím sa, dávam oče naša strava. Aj keď sa ľudia kľudne chovajú jak hovada. A tak ich všetkým prajem všetko najlepšie. Aj keď sa ľudia stále nedokážu ovládať. Aj tak mu dúfam, že je to len dočasné. Aj keď sa ľudia s tebe správajú jak jednotí. Aj tak im všetkým prajem, nech sú v pohode. Aj keď sa ľudia k sebe chovajú jak hiery. A tak mu dúfam, že to dobre dopadne.